Vítam všetkých pri ďalšom pokračovaní videoblogu Be Visible internetovej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a dnes si niečo povieme o mobilnom marketingu. Mobilný marketing je téma, ktorou sa chceme vo Visibility zaoberať prvý kvartál roku 2015, takže na túto tému môžete očakávať na našom blogu články, určite pripravíme nejaké ďalšie videoblogy a na záver, ako zhrnutie celej témy, vydáme aj e-book, takže máte sa na čo tešiť. Tento prvý videoblog zo série alebo z témy mobilného marketingu by malo byť niečo ako prehľad o tom, čo vôbec mobilný marketing je, čo mobilný marketing zahŕňa a v podstate o čom sa budeme ďalej baviť. Takže ja idem postupne, čo mám pripravené a zhrniem nejaký aktuálny stav. Ten je v podstate taký, že užívateľia už sú v takomto fenoméne second screen, to znamená, čokoľvek robia, vždy majú pri sebe smartfón, či pozerajú televíziu, alebo sú za desktopom, tak vždy majú aj tú druhú obrazovku, prípadne aj tretiu, tablet či mobilný telefón a v podstate tie veci robia nejak simultánne, to znamená, aj keď pozerajú televíziu, četujú na mobilnom telefóne a robia rôzne iné aktivity, to znamená, že tento fenomén nemôžeme nejak opomenúť, pretože veľmi dôležitý aj pri nejakom plánovaní marketingových aktivít na internete alebo ktoré by zahŕňali nejaký engagement užívateľov. Takže určite fenomén second screen je dôležitý. Takisto musím spomenúť jednu dôležitú štatistiku a to, že v roku 2014 prvýkrát prístupy z mobilných zariadení prekonali prístupy z desktopov, takže v podstate už sme sa dostali do takej úrovne, že z tých mobilných zariadení je aj na internete viacej ľudí ako z desktopových, čo v podstate len dáva väčší dôraz na to, že mobilný marketing je v roku 2015 veľmi dôležitý. No a potom v neposlednom rade musíme povedať aj to, že viac ako 60% všetkých užívateľov mobilov už má smartfóny, takže v podstate tuto je naozaj aktuálna téma mobilných aplikácií a nejakých tých v podstate advanced veci, ktoré vieme riešiť cez mobilné zariadenia a nie sú to už len tie klasické telefóny, ktoré tu boli doteraz. Pôjdem postupne, čo v podstate zahŕňa mobilný marketing. Je to určite hneď na úvod webová stránka ako taká a tam máme viacej možností a myslím si, že v roku 2015 naozaj každá firma, keď máte e-shop alebo nejakú prezentačnú stránku, tak by mala spĺňať jeden z týchto atribútov. To znamená, buď by mala mať mobilnú verziu v prípade nejakých zložitejších stránok, kde potrebujeme ten obsah, ktorý je prístupný desktopovým zariadeniam, nejakým spôsobom odčlenie od toho mobilného, chceme tam možno servírovať iný typ obsahu, tak prípada do úvahy tá mobilná verzia. Ak vieme zabezpečiť plnú responsivitu webu, to znamená, že ten aktuálny obsah, ktorý je na desktopových zariadeniach, sa nám plynulo, dokáže zobraziť aj na mobilných zariadeniach a nepotrebujeme sa tam hrať nejakým rozdelným obsahom, tak je to ideálne. A potom samozrejme aplikácie za predpokladu, že tam potrebujeme nejakú funkcionalitu, že chceme, aby tí užívateľia pracovali so stránkou alebo s nejakými funkciami, ktoré na nej sú prípadne aj offline alebo potrebujú tam sťahovať nejaké dáta a podobne. Tých možností, prečo by sa dala zvoliť mobilná aplikácia, je viacero. Druhý bod, ktorý sa týka mobilného marketingu, je určite reklama ako taká, a teda v našom prípade PPC reklama, a tam máme znovu hneď viacero možností. Keď sa bavíme o Google AdWords, teda štandardnom rozhraní pre reklamy, tak v podstate nejak defaultne alebo natívne sa tam dajú cieliť aj mobilné zariadenia. Dokonca to sa dá zvoliť, aby tá kampaň bola špeciálne upravená pre mobilné zariadenia. Máme nejaké menšie alebo upravené formáty banerov napríklad. Vieme tam niektoré fičúrky nastaviť inak ako na zobrazovanie reklam pre desktopové zariadenia. Takže sú tam určité špecifika, ktoré vieme nastaviť. Potom tu máme určite ďalšiu sieť od Google a to je AdMob, čo je špeciálny reklamný formát alebo reklamná sieť, ktorá sa zaoberá len aplikáciami a ich nejakým cross-sellingom, cross-promovaním, reklamou v rámci aplikácií a podobne. Takže ak máte aplikácie, chcete ich monetizovať, prípadne ich chcete dostať do povedomia užívateľov, tak AdMob je tá správna sieť. A potom určite sa musíme baviť aj o Facebooku, pretože veľmi veľa užívateľov, ešte to spomeniem v tej druhej časti videoblogu, chodí práve z mobilných zariadení na Facebook a teda tá reklama, ktorá sa zobrazuje v rámci Facebook siete, tak vo veľkej miere je práve z mobilných zariadení. Takže určite aj tam sú niektoré špecifika, ale v podstate Facebook si s tým vie poradiť, takže keď nastavujete reklamu pre desktopové zariadenia, tak on ju automaticky potom upravuje aj ten formát tak, aby sa správne zobrazovala aj na mobiloch.
Potom tu máme SEO, teda optimalizáciu pre vyhľadávače. A tam sú dve špecifika, ktoré by som spomenul v rámci mobilného marketingu. A to je mobile friendly web. Je to veľmi dôležitá vec, pretože keď Google zistí, že vaša stránka je mobile friendly, to znamená je responsívna alebo má mobilnú verziu a podobne, čo on vie, alebo ten algoritmus to vie nejakým spôsobom vyhodnotiť, tak jednak vo výsledkoch vyhľadávania sa tam vám zobrazí taký malý badge, že mobile friendly, čo je jeden z typov pre užívateľov a vedia, že keď vyhľadajú na mobile, tak sa nestratia na tom vašom webe. A druhá vec je, sú nejaké lokálne výsledky alebo mapy, to znamená, ak vy ako biznis ste registrovaní na mapách alebo máte asociovaný s vašim biznisom aj nejakú adresu a podobne, tak samozrejme sa to dá využiť pri SEO alebo optimalizácie pre vyhľadávače, pretože o tom je práve mobilný marketing v rámci optimalizácie, že jednoducho tí ľudia vás nájdu vtedy, keď v aktuálnom momente potrebujú adresu, potrebujú sa k vám dostať, potrebujú nejaké kontakty, takže súvisí to práve s tou mapou a s tými lokálnymi výsledkami. A predposledná vec, ktorá súvisí s mobilným marketingom, je webová analytika. V podstate Google Analytics znovu natívne podporuje tracking mobilných užívateľov, toho, ako sa správajú. Vieme si veľmi pekne segmentovať v rámci analytiky to, ako sa na webe správali užívateľe z mobilných zariadení, z akých mobilných zariadení prišli, aký mali operačný systém a rôzne iné atribúty, ktoré vieme potom vyhodnotiť. Ale Google Analytics poskytuje aj verziu alebo riešenie pre analytiku mobilných aplikácií. Takže tam je to trošku inak riešené a tie štatistiky sú viac zamerané na ten monitoring práce užívateľov s aplikáciou ako takou. Takže Google Analytics má samostatné riešenie na toto. No a úplne posledná vec sú samozrejme sociálne siete, ktoré sú neodmysliteľnou súčasťou online marketingu a samozrejme aj mobilného marketingu. Tam asi nepoviem nič nové, keď si povieme, že všetky hlavné sociálne siete, či už Facebook, alebo Twitter, alebo Instagram, tak všetky sú a ich gro užívateľov sú na mobilných zariadeniach. Jedna štatistika hovorí o tom, že 1/3 Facebook užívateľov chodí čisto len z mobilných zariadení a z mobilnej aplikácie a viac ako 60% príjmov z reklamy tvoria Facebooku reklamy práve zobrazené na mobilných zariadeniach. Takže tam je naozaj vidieť tá sila toho, že v podstate akékoľvek aktivity v rámci sociálnych sietí už musia byť čisto cielené na mobilné zariadenia, pretože veľká väčšina užívateľov týchto sociálnych sietí sa pripája práve s mobilov. Takže to je nejaké krátke overview, zhrnutie toho, čo mobilný marketing je a teším sa na vás pri našich ďalších článkoch, možno videoblogoch alebo webinári, kde si podrobnejšie rozpracujeme jednotlivé časti. Majte sa pekne.